Krásny deň všetkým, sledujete Markíza Backstage. Tomáš Juriček bude dnešným našim hosťom. Tu ho môžete vidieť v tejto žltej košeli, on ešte stále vysiela Teleráno, takže si na ňo počkáme a potom ho vyspovedáme. Dovysielané. Ja, môžem sa tu uložiť a zaspať teraz. V úvode som ťa avizovala, mal si oblečenú žltú košelu, bol si tak na pekno, veď vysielanie Telerána. Teraz si tak rokešský, takže toto si ty. Áno, ja sa rád obliekam do farby mojej duše. To hovorím každému, čiže čierna je fajn, ale neviem, aha, farebné, šialené ponožky mám. Ty máš takú asi najväčšiu novinku v živote. Narodila sa ti dcérka, Samara. Kto vyberal meno? Lebo je nezvyčajnejšie. Vieš čo, je to také milé, pretože to bola referencia na horor nejaký, kde... Áno, kruh bola áno, taká, a tam bola čo vraj, som studne vylízala. Áno. Ale tak budem vzbudzovať rešpekt. Toto chcem povedať, že ja som vlastne rád, že ľudia majú rešpekt pred tým menom, lebo aj chlapci by mali mať rešpekt pred tým menom. Ako sa ty vysiela s kvetkou? Ale nechcem počuť iba oldy. Máš aj niečo, čo ťa vie možno vytočiť, alebo nahnevať, alebo si povieš, Kveta, zase si toto urobila? Vôbec. Vieš, čo je super na našom vzťahu, keď sa ma niekto pýta na Kvetu, že čo si na nej vážim, ona ti je neuveriteľne priamy človek. Vieš, čím ma vie naštvať? No, hurá, ideme na to. Viem, čím ma vie naštvať. No,